Dumbo. V tú noc bolo nebo plné nielen hviezd, ale aj bocianov, ktorí v zobákoch niesli uzlíčky s mláďatami. Obyvatelia cirkusu už na ne netrpezlivo čakali. Pani kengura na kengurča, pani žirafa na žirafiatko. Nakoniec priniesol bocian malý balíček aj slonici, pani Jumbo. Dychtivo ho rozbalila a vnútri našla roztomilé sloníča. Hapčí! Kýchlo si sloníča tak silno, až sa mu uši rozvlnili. A veru, že to boli poriadne veľké, ba priam obrovské ušiská. Všimli si to aj ostatné slony. Aké smiešne uši, povedal jeden z nich a všetci vybuchli smiechom. Pani Jumbo ich pokarhala. Nikto sa predsa nesmie jej synovi Dumbovi vysmievať. Nastal čas odjazdu. Cirkus sa vydal na púť. Vo voze cirkusového vláčika, ktorý ich prevážal z miesta na miesto, sa pani Jumbo maznala so svojím dieťatkom. Keď ráno dorazili do Nového Mesta, cirkusový sprievod vyrazil do ulic zaliatých slnkom. Vpredu kráčali zvieratá, za nimi akrobati, potom klauni a nakoniec i sám principál. Ľudia sa usmievali a tlieskali v očakávaní vzrušujúceho predstavenia. Aj malý Dumbo sa mal čoskoro zapojiť. Zopár zvedavých chlapcov sa ešte pred začiatkom vystúpenia rozhodlo preskúmať stany so zvieratami. A keď sa obšmietali okolo slonov, zbadali obrovské Dumbové uši. Začali sa mu posmievať. Hej, videl si to? Chichotal sa jeden. To sú uši či nebodaj plachty? Smial sa druhý. Pani Jumbo sa pokúsila sloníka pred tými darebákmi schovať, no tretí z nich zakričal. Len sa ukáž! A potiahol sloníča celou silou za chvostík. To sloniu mamu rozčúlilo. Neubližujte môjmu dieťatku! A hlučne zatrúbila. Vyľakala tým však prizerajúcich sa návštevníkov, preto ju zriadenci chytili a priviazali. Zúrivá slonica nie je pre žiaden cirkus dobrá vizitka. Za trest zavrel riaditeľ cirkusu pani Jumbo do zamrežovaného vagóna. Navyše prikázal, aby jej dali na nohu okovy s ťažkou guľou, aby im neutiekla. Dumbo sa bez mami cítil nesmierne osamotený, bol veľmi smutný a usedavo vzlikal. Dúfal, že mu pomôžu ostatné slony, no mýlil sa. Tie sa žiaľ tvárili, že ho vôbec nevidia. Na všetko tak zostal úplne sám. Aspoň si to od zúfalstva myslel. V cirkuse však žil myšiak Timotej. Mal dobré srdce a chudáka Dumba mu bolo ľúto. Chcel smutného sloníka potešiť. Priniesol mu preto jeho obľúbenú lahôdku a rašidy. Ty máš teda úžasné uši, obdivoval svojho kamaráta. A potom dostal skvelý nápad. Principál akurát plánoval nové predstavenie pre slony. Čo keby v ňom Dumbo vystupoval a stal sa hviezdou novej show? Ale ako ho len do nového čísla dostať? Timotej bol presvedčený, že čosi vyhúta. Ešte v tú noc sa Timotej prešmykol k spiacemu riaditeľovi a pošepkal mu do ucha. Dumbo, Dumbo, Dumbo! Dumbo musí byť hviezdou novej show! V tú ráno sa riaditeľ zobudil. To bol ale zvláštny sen. Že by inšpirácia? Áno, už to vidí úplne jasne. Slony balansujú na lopte, vytvoria pyramídu a sloníča vyskočí až na vrchol. Ach, aké veľkolepé! Lenže na druhý deň pri nácviku došlo k nehode. Dumbo sa rozbehol k slonej pyramíde, potkol sa o vlastné uši a narazil do lopty, na ktorej stáli slony. Celá pyramída sa za zvuku výkrikov a nárekov zrútila. Bol to kolosálny karambol. Z tohto dôvodu Dumba preradili ku klaunom. Malo to byť veselé číslo, ale Dumbovi vonkoncom nebolo do smiechu. Klauni predstavovali hasičov zachraňujúcich sloníka z vrcholu horiacej budovy. Aby sa diváci pobavili, navliekli ho do smiešného kostýmu a striekali mu vodu do očí. To však nebolo ani zďaleka všetko. Hoci sa bál, musel napokon z tej výšky skočiť do kade plnej bublinkovej vody. Publikum jasalo, ale Dumbo bol čoraz utrápenejší. To vystúpenie sa mu nepáčilo. Okrem toho mal strach a cnelo sa mu za mamkou. Timotej ho chcel rozveseliť, preto ho zaviedol k pani Jumbo. Bol to v skutku veľmi dobre vychovaný myšiak. Pani Jumbo bola ešte stále uzatvorená vo voze
a navyše pripútaná reťazou ku guli. Podarilo sa jej aspoň pretiahnuť chobot cez mreže. Konečne mohla objať svojho Dumba. Nežne ho nadvihla a kolísala. Potom mu zaspievala: Nepláč, dieťatko moje. Timotej si utieral slzy, čo mu od dojatia zaplavili oči. A keď sa Dumbo lúčil s mamičkou, bol ešte smutnejší. Zaspal schúlený v kúte. Sníval sa mu pritom čudný sen o slonoch, ktoré tancovali a lietali v povetrí. Lietajúce slony? Na druhý deň ráno sa Dumbo a Timotej zobudili na strome. Čože? Ako sa tam len dostali? Že by Dumbo v spánku vyskočil až tak vysoko? Veď to predsa nie je možné. Potom to však Timotejovi trklo. Sloníča ich sem vynieslo tak, že mávalo svojimi velikánskymi ušami. Inak to byť nemohlo. Tvoje uši sú dokonalé krídla, skríkol od radosti myšiak. Uvedomil si totiž, že jeho malý priateľ bude slávny. Staneš sa prvým lietajúcim slonom na svete. Avšak Dumbo si tým taký istý nebol. Vari dokáže lietať? Timotej mu chcel dodať odvahu, nuž mu venoval čierne pierko. Povedal, že je čarovné. Stačí vraj, aby ho Dumbo pevne držal a všetko bude v poriadku. S tým kúzelným pierkom vzlietneš ako vták. Sloník na myšiakovú radu rázne uchopil pierko do chobota. Spoločne sa vyštverali na skalu. Keď vyšli nahor, Dumbo začal mávať ušami, stále rýchlejšie a rýchlejšie, až sa vzniesol do vzduchu. Tušil som, že to dokážeš, volal radostne Timotej, ktorý sedel na hlave svojho priateľa. To bude obecenstvo oči vyvaľovať. Keď sa začalo večerné predstavenie, bol Dumbo pripravený na svoj výstup s klaunami. Mal ako obyčajne skočiť z horiacej budovy, no tentokrát sa už nebál, veď mu pomáhalo jeho kúzelné pierko. Zovrel ho pevne v chobote a hop! Skočil i s myšiakom na chrbte dolu. Ako padali, vyfúkol závan vetra sloníčaťu pierko z chobota a odnášal ho preč. Ach nie, čo si len teraz počnú? Timotej musel voľky nevoľky s pravdou von. Dumbo, leď! To pierko v skutočnosti nemá čarovnú moc. Len som chcel, aby si veril. Ty to dokážeš! Dumbo roztiahol uši a začal plachtiť ako vetroň nad hlavami divákov, klaunov i slonov. Obecenstvo šalelo nadšením. Taký bol veru príbeh sloníčaťa s obrovskými ušami a schopnosťou lietať. Pani Jumbo vypustili a Dumbo sa čoskoro preslávil. Dostal svoj vlastný cirkusový voz a spolu so svojou mamkou cestoval po celom svete.